Predstav si, že štát minie milióny eur, ľudia prídu hlasovať a výsledok? Absolútne žiadny. Nie, toto nie je vtip. Toto je referendum na Slovensku. Referendum má byť najsilnejší hlas ľudu, priama demokracia, moc občanov, ale čo ak poviem, že na Slovensku je referendum často len extrémne drahá anketa? Najprv si povedzme fakty. Referendum je hlasovanie, kde nerozhodujú politici, ale priamo občania. Ľudia odpovedajú na otázky typu áno, nie a výsledok má teoreticky rovnakú váhu ako zákon schválený parlamentom. Myšlienka referenda nie je nová, používala sa už v starovekom Grécku, ale modernú podobu dostala hlavne vo Švajčiarsku, kde občania hlasujú pravidelne a výsledky reálne menia zákony. Na Slovensku sa referendum objavilo po roku 1993, po vzniku samostatnej republiky. Je súčasťou ústavy, druhý oddiel 5. hlavy, súčasť zákonodárnej moci. Ústava Slovenskej republiky zakotvuje dva základné typy referenda. Obligatórne, čiže povinné, a ratifikačné, čiže keď je potrebný súhlas na vstup do zväzku s iným štátom. Právo predložiť návrh do referenda vo forme petície má skupina poslancov, teda Národná rada prostredníctvom uznesenia, alebo 350 000 občanov svojimi podpismi. Predmetom referenda nemôžu byť základné práva a slobody, dane, odvody a štátny rozpočet. Ak má však prezident pochybnosť, či je predmet referenda v súlade s ústavou, má možnosť to podať na ústavný súd, ktorý o tom rozhodne. Znie to perfektne, lenže realita je úplne iná. Referendum sme zažili už 9 krát a len jedno platné. Prečo? Aby bolo referendum platné, musí prísť hlasovať viac než 50% všetkých oprávnených voličov. Nie z tých, čo prídu. Zo všetkých oprávnených voličov. A teraz si povedzme bližšie o našich referendách. Prvé referendum bolo v roku 1994 iniciované Jánom Luptákom s otázkou: súhlasíte, aby sa prijal zákon o preukazovaní finančných prostriedkov, ktoré boli použité pri dražbách a privatizácii? Účasť bola len 19,96%, takže neplatné. Druhé v roku 1997 iniciované Hnutím za demokratické Slovensko s otázkami: ste za vstup Slovenskej republiky do NATO? Ste za rozmiestnenie jadrových zbraní na území Slovenskej republiky? Ste za rozmiestnenie vojenských základní na území Slovenskej republiky? Súhlasíte, aby prezidenta Slovenskej republiky volili občania Slovenskej republiky podľa príležitostného návrhu ústavného zákona priamo? Účasť však bola najnižšia v histórii slovenských referend, a to len 9,53%. Rok na to sa pokúsili o ďalšie referendum len s jednou otázkou. Ste za to, aby Národná rada Slovenskej republiky prijala ústavný zákon, ktorým sa zakáže privatizácia týchto strategických podnikov s účasťou krásnych, no stále málo 44,25%. V roku 2000 sa o to pokúsili znova, ale aj so spojencom SNS s otázkou: ste za to, aby sa Národná rada Slovenskej republiky uzniesla na ústavnom zákone volebné obdobie Národnej rady Slovenskej republiky zvolenej v roku 1998 sa skončí dňom volieb do Národnej rady Slovenskej republiky, ktoré sa vykonajú do 150 dní od dňa vyhlásenia výsledkov referenda s účasťou len 20,03%. Píše sa rok 2003 a Slovensko konečne zažilo prvé platné a úspešné referendum ako podmienkou vstupu do EÚ. Súhlasíte s tým, aby sa Slovenská republika stala členským štátom EÚ? S účasťou 52,15% a 92,46% súhlasilo. S veľkou motiváciou a nadšením z posledného referenda to skúsia znova v roku 2004. Bolo vyhlásené na základe petičnej akcie Konfederácie odborných zväzkov, podporované stranou Smer. Ste za to, aby poslanci Národnej rady Slovenskej republiky prijali ústavný zákon o skrátení 3. volebného obdobia Národnej rady Slovenskej republiky tak, aby sa voľby do Národnej rady Slovenskej republiky konali v roku 2004 s účasťou len 35,86%. V roku 2010 sa uskutočnilo referendum s doposiaľ najviac otázkami od občianskej iniciatívy, a to so 6. Účasť však bola len 22,84%. 2015 Aliancia za rodinu uskutočnila ďalšie referendum s otázkami týkajúcich sa manželstiev, adopcie a školstva s účasťou 21,41%.
A posledné referendum bolo v 2023 iniciované najmä stranou Smer s otázkou: súhlasíte s tým, že predčasné skončenie volebného obdobia Národnej rady Slovenskej republiky je možné uskutočniť referendum alebo uznesením Národnej rady Slovenskej republiky, a to zmenou ústavy Slovenskej republiky s účasťou len 27,25%. Na dvere nám však klope už ďalšie referendum iniciované od strany Demokrati s otázkami: súhlasíte so zrušením tzv. Doživotnej renty, napríklad pre Roberta Fica, ustanovenej v paragrafe 24a odsek 1 písmeno B zákona číslo 120/1993 platových pomerov niektorých ústavných činiteľov Slovenskej republiky v aktuálnom znení? Súhlasíte s tým, aby boli obnovené úrad špeciálnej prokuratúry a Národná kriminálna agentúra? Aká bude účasť, to sa môžeme len dohadovať, ale s najväčšou pravdepodobnosťou, ako to u nás býva, bude to len ďalšie neplatné referendum. A možno nie. A teraz tá najhoršia časť. Každé referendum stojí štát milióny eur. Tlač lístkov, komisie, logistika, bezpečnosť. Keď je neplatné, peniaze sú preč. Zákony sa nemenia, politika ide ďalej. Preto niektorí hovoria tvrdú vetu: referendum je len drahá anketa krajiny. Tak prečo ich politici vôbec organizujú? Za prvé mobilizácia voličov, za druhé politický marketing, tretie testovanie nálady spoločnosti a štvrté tlak na vládu, aj keď práve nič nezmení. Inými slovami, aj neplatné referendum môže byť politická zbraň. Tu vzniká paradox. Referendum má byť najvyššia moc občanov, ale kvórum účasti ho robí takmer nepoužiteľným. Stačí, aby odporcovia neprišli hlasovať a referendum padá. Nie hlasovaním, ale ignorovaním. A prečo? Dôvod existuje. Tvorcovia ústavy sa báli, že malé hlasné skupiny by mohli meniť zákony bez väčšiny spoločnosti, tak nastavili vysokú hranicu účasti. Lenže dnes to vytvára opačný efekt. Ľudia majú pocit, že ich hlas aj tak nič nezmení. A keď nad tým tak rozmýšľam, prečo sa taká hranica nenastavila aj pri ostatných voľbách? Nie sú tak dôležité ako referendum? Nemenia tak dôležité veci ako referendum? Demokracia nie je len o možnosti hlasovať, je aj o tom, či má hlas reálny dopad. Ak systém spôsobí, že výsledok takmer nikdy neplatí, je to stále nástroj moci ľudu? Prezident Peter Pellegrini vyhlásil na 4. júla 2026 referendum s dvomi otázkami. Hlasovať môžete od 7 hodiny do 22 hodiny vo svojom volebnom okrsku alebo v inom s hlasovacím preukazom, ale taktiež je aj možné voliť poštou, ak si o to písomne požiadate. Tak čo si myslíš ty? Je referendum na Slovensku ochrana demokracie alebo len extrémne drahý spôsob, ako zistiť názor verejnosti? Napíš do komentára, malo by sa znížiť kvórum účasti? Áno alebo nie?